Genetické mutácie. Prečo sú ríšaví ľudia vzácni a čo má spoločné sfarbenie kože, očí a vlasov? Ahojte. Vedeli ste, že jedna jediná mutácia vo vašom DNA môže úplne zmeniť farbu vašich vlasov, očí alebo dokonca spôsobiť, že časť vašej kože stratí pigment? Za ríšavé vlasy môže mutácia v gene MC1R, ktorý ovplyvňuje tvorbu pigmentov vo vlasoch a pokožke. Obaja rodičia môžu mať hnedé vlasy a pritom niesť skrytý ríšavý gén. Ak má každý z nich jeden dominantný a jeden recesívny gén, teda kombináciu RR, môžu ho preniesť ďalej. V takejto kombinácii existuje 25% šanca, že dieťa zdedí dva recesívne gény, teda RR, a práve vtedy sa narodí ríšavé dieťa. Ríšaví ľudia sú vzácni, tvorí ich len približne 1 až 2% svetovej populácie. Modré oči vznikli mutáciou v gene HRC2, ktorý ovplyvňuje expresiu génu OCA2 a to ovplyvňuje tvorbu melanínu v duhovke. Mama má modré oči, čo znamená, že má dve recesívne alely. Otec má hnedé oči, ale nesie jednu recesívnu a jednu dominantnú alelu. Pri ich spárení môže dieťa dostať jednu alelu od mamy a jednu od otca. V tomto prípade môže od mamy dostať recesívnu alelu B, a ak od otca dostane tiež recesívnu alelu B, vznikne kombinácia BB. A práve táto kombinácia znamená, že dieťa bude mať modré oči. Preto, aj keď má iba jeden rodič modré oči, dieťa ich môže zdediť, ak druhý rodič nesie ten istý recesívny gén. Ďalšia genetická mutácia je albinizmus. Konkrétne ide o jedinečnú genetickú poruchu, ktorá spôsobuje nedostatok alebo úplnú absenciu melanínu. Albinizmus je zvyčajne spôsobený mutáciami v génoch, ktoré sú zodpovedné za tvorbu melanínu. Najčastejšie ide o OCA1, OCA2, OCA3, OCA4. Potomok musí zdediť mutovaný gén od oboch rodičov, aby sa uňho albinizmus prejavil. A teraz ku koncu videa si môžeme povedať aj pár zaujímavých funfaktov. Albinizmus sa môže vyskytovať v hociakej etnickej skupine. Aj keď je albinizmus častejší v niektorých populáciách, môže sa vyskytnúť u kohokoľvek bez ohľadu na rasu alebo pôvod. Dokonca v niektorých kultúrach sa považovali za magických, niekedy ako duchovia, inokedy ako nositelia šťastia alebo aj kliatby. Ľudia, ale aj zvieratá s albinizmom majú často fialové až modré oči, ktoré sú veľmi nezvyčajné a veľmi zaujímavé. Funfakty o ríšavých ľuďoch. Vedeli ste, že potrebujú až 20% viacej anestézie ako normálny človek? Dôvodom je už spomínaná mutácia v géne MC1R, ktorá ovplyvňuje nielen farbu vlasov, ale aj spôsob, akým telo reaguje na bolesť. Taktiež ríšaví ľudia majú telo účinnejšie na produkciu vitamínu D aj pri slabšom slnečnom svetle. Evolučné prispôsobenie. Táto schopnosť im pomáha prežiť v podmienkach s nízkym UV žiarením. A to by bolo od nás všetko, dúfame, že ste si video užili a ďakujeme.